Ahojky, dnes sa spolu pozrieme na prípad Eleanor Gold. Pohodlne sa usaďte, práve začíname. Ellie sa narodila 6. februára v roku 2002 matke Carol a otcovi Matthewovi. Výborná študentka 12. ročníka na Harden High School v Kippenheime. Milovala jazdu na koni a neraz sa zúčastnila miestnych jazdeckých podujatí, ako aj súťaži v cross country. Mala pláne vstúpiť do jazdeckej polície a študovať psychológiu na univerzite. Milé usmievavé dievča s hnedými očami a pekným úsmevom. Bola mimoriadne obľúbená, talentovaná, zábavná a milá. Thomas Griffiths bol výnimočným študentom, ktorý sa krátko pred vraždou stal perfektom, súťažne plával a hral rugby. V januári roku 2019, krátko pred svojimi 17 narodeninami, sa Ella dala dokopy s rovnako starým študentom Thomasom Griffithsom, ktorého poznala už od ich 7. ročníka. Pre Ellie bolo všetko nové, pretože Thomas bol jej prvým priateľom. Matthew, otec Ellie, z toho vzťahu nebol vôbec nadšený. Thomas toho veľa nenahovoril a prišiel mu divný, ale mohlo to byť spôsobené jeho vekom, takže to všetko bral s rezervou. Keď sa Ellie blížili skúšky, chcela sa sústrediť na štúdium a cítila, že vzťah s Thomasom nie je pre ňu vhodný a tak ho z začiatku mája ukončila. Ellie rodičom povedala, že sa cítila dusená Thomasovou pozornosťou. Všetko tak preháňal. Kontroloval ju, všade za ňou chodieval. Ella pre seba nemala žiaden voľný čas a tak sa s Thomasom rozhodla rozísť. Thomas rozchod vôbec neznášal dobre, tak nad tým mal popremýšľať skôr, ako sa začal správať ako idiot. Hneď na druhý deň 3. mája v roku 2019 matka Thomasa opustila dom a šla do práce, zatiaľ čo Thomas ostal doma. Potom, čo poslal e-mail svojim učiteľom, aby im povedal, že sa necíti dobre, išiel na autobusovú stanicu Chippenheim, kde o 11. hodine do obeda nastúpil na autobus späť do Derry Hill. Potom sa v úplnej pohodke vrátil domov. Jeho matka sa tiež vrátila domov a potom, čo sa skryl v šatníku svojej izby, aby nezistila, že namiesto školy ostal doma a počkal, kým opäť odíde, vzal kľúče od strieborného Fordu Focus a odviezol sa do domu Ellie. Tam medzi Ellou a Thomasom prebehla výmena názorov. Po tejto hádke sa ju Tom pokúšal uškrtiť, ale keď sa mu nedarilo, šiel do kuchyne, z ktorej si vzal nôž a najmu tam zaútočil. Uštedril jej 13 bodných rán do oblasti krku. Emma sa v kuchyni zosunula na zem a ostala ležať v kaluži krvi. Predstavte si 13 bodných rán do krku. Veď ho musela mať ako rešeto. Neuveriteľné. Po čine Thomas v dome strávil hodinu a snažil sa nájdenými utierakmi vyčistiť miesto činu, pričom nôž a ostatné zakrvácané veci, ktoré použil pri vražde, vložil do plastového vrecka. Svoje čierne tenisky tiež umyl v kuchynskom dreze a nôž očistil pomocou utierky a potom ho vložil do Elinej ruky, aby to pôsobilo, že si zranenia spôsobila sama. Úplne nereálne bodnúť sa sama do krku 13 krát. Myslím, že po prvom bodnutí by nebola schopná pokračovať. Ach jaj. Ľudská hlúposť nemá hraníc. Potom použil Ellen prst na odomknutie jej mobilného telefónu a o 11. hodine a 45. minúte do obeda napísal SMS správu jednému z Ellených priateľov, ktorý ju mal odviezť do školy, aby po ňu nechodil. Po návrate domov sa prezliekol a dal svoje oblečenie do práčky, zatiaľ čo vrece so zakrvácanými predmetmi vyhodil v miestnom lese. Sused ho videl vracať sa z lesa a odviezol ho späť do školy, kde si ho následne vyzdvihla matka.
Neskôr ten deň poslal priateľom textové správy, ktorých uviedol, že on a Ella si načas dávajú pauzu a uvidia sa až po skúškach. Na telefón Ellie zase poslal správu s otázkou, či by sa mohli stretnúť. Telo Ellie objavili otec o 3. hodine po obede, keď sa vrátil z práce. Ella ležala pri kuchynskej linke tvárou nadol a v kaluži krvi. 3. mája o 6. hodine večer, len necelých 7 hodín po vražde, polícia vo Wiltshire zatkla Thomasa pre podozrenie z vraždy pred domom jeho priateľa v Kelne a priviezli ho na policajnú stanicu Melkshame, kde ho vypočuli. Dôkazy boli získané z Thomasovho mobilného telefónu a CCTV kamier, ktoré sledovali jeho pohyb, a od suseda, ktorý pred Elliným domom videl niekoho, kto zodpovedal jeho popisu. Thomas mal na tvári a krku stopy, ktoré boli v súlade s obrannými ranami. Pôvodne popieral účasť na smrti Ellie. Tvrdil, že ju ten deň ani nevidel, aj napriek tomu, že boli spolu dohodnutí, že sa budú u nej doma spolu učiť. Polícia potom spojila krv na jeho teniskách s krvou pátriacou Ellie a tak bol obvinený z jej vraždy. Thomas sa postavil pred magistrátny súd hneď 7. mája a na Bristol Crown Court 9. mája, kde bol predbežný dátum súdneho konania stanovený na 28. októbra, potom, čo bol vzatý do vyšetrovacej väzby. Na pojednávaní o vine a treste 29. augusta v roku 2019 sa Thomas priznal k vražde Ellie a opäť bol vzatý do vyšetrovacej väzby, aby čakal na rozsudok. Thomasové vynesenie rozsudku sa konalo 8. novembra, kde Richard Smith hovoril za obžalobu a Sasha Voss zastupovala obhajobu. Súdu bolo povedané, že Thomas sa s Ellie pohádal, čo bolo dôvodom, že ju zabil. Pitva Ellie ukázala, že tlak aplikovaný na jej krk ju znehybnil. Existovali dôkazy, ktoré nasvedčovali tomu, že po vražde vložil nôž do ľavej ruky Ellie, aby to vyzeralo, ako by si zranenia spôsobila ona sama. Thomas tvrdil, že si nepamätá udalosti toho, čo sa stalo, a snažil sa vysvetliť stopy na jeho krku ako od seba poškodzovania, ale v skutočnosti boli výsledkom toho, že obeť sa bránila a bojovala o svoj život. Na súde bol prečítaný list, ktorý Thomas napísal súdu, ktorom vyjadril úprimnú ľútosť nad svojimi činmi. Je mi to ľúto. Viem, že moje ospravedlnenia a vysvetlenia nebudú nikdy dosť, ale dúfam, že časom pochopíte, že ma to naozaj mrzí. Tvrdil tiež, že jeho duševné zdravie v čase vraždy nebolo dobré. Sudca Graham opísal Thomasove činy ako zúrivý útok nožom a najotrasnejší čin na zraniteľnú mladú ženu v jej vlastnom dome, kde mala byť bezpečí. Účinky vášho činu nielen uhasili život tohto talentovaného dievčaťa, ale zasiahli aj jej priateľov a rodinu. Bolo rozhodnuté, že vražda nebola premyslená, pretože Thomas si so sebou nevzal zbraň. Thomas bol odsúdený na doživotie s minimálnou lehotou 12,5 roka predtým, ako bude mať nárok na podmienečné prepustenie. Pre jeho mladý vek mu zákon nedovoľoval dostať doživotnú tarifu. Po vynesení rozsudku bol Thomasov prípad postúpený generálnemu prokurátorovi v rámci systému neprimerane miernych trestov, ale 6. decembra roku 2019 bolo oznámené, že ho nemožno postúpiť odvolaciemu súdu, pretože zákon bráni osobám mladším ako 21 rokov udeliť celoživotnú tarifu. Carol, matka Ellie, o tomto rozhodnutí opísala právny proces ako šialený systém, v ktorom osoby mladšie ako 18 rokov majú rovnaký východiskový bod ako mladšie deti. Je obrovský rozdiel medzi 10-ročným a 18-ročným. To teda je. Podľa nej bolo dôležité zmeniť zákony.
Eleny priatelia začali kampaň za povinné vyučovanie sebaobrany na školách s pocitom, že základné vedomosti o sebaobrane by jej zachránili život a že by sa mala vyučovať popri predmetoch ako plávanie a bezpečnosť na cestách. Kampaň podporil James Gray, poslanec za North Wiltshire, a 12. marca roku 2020 sa o tejto záležitosti diskutovalo v dolnej snemovni. Vicky Fordová, mladšia ministerka ministerstva školstva, vylúčila, že by boli hodiny sebaobrany povinné pre školy. Súhlasila však s vydaním usmernení a s pýtaním sa riaditeľov školy, či si myslia, že hodiny sebaobrany sú správne pre ich školy. Povedala, že rovnováha rizika je oveľa jasnejšia pri veciach, ako je plávanie a bezpečnosť na cestách, ale že výučba sebaobrany sa veľmi spolieha na vek a zrelosť žiakov a ich pochopenie, že sa dá použiť len v núdzových situáciách. Pohreb Elly sa konal 29. mája v kostole svätej Márie v Kelne. Zúčastnila sa ho rodina, známi a priatelia Elly. Aké by bolo jednoduché, keď by sme vedeli rozlíšiť dobrých ľudí od zlých. Škoda, že to tak nefunguje. Tieto ohavné činy často spôsobia ľudia, ktorých máte na blízku. Každý zvláda danú situáciu ináč, ale prečo takto? Nejde o nič iné, len o sebectvo. Nemám ťa ja, nebude ťa mať nikto. Ale očividne týmto individuám nedochádza, že zničia životy ďalším ľuďom. Jednak pripravia o život niekoho a potom vlastne aj seba, čo mi je úplne jedno, lebo si to zaslúžia, ale rodiny obeti? Ako sa s takým niečím dá vyrovnať? A s násilnou vraždou vášho dieťaťa? To je diera v srdci, ktorá sa nikdy nezahojí. A on? Posedí si. Bude on postarané a potom si vyjde na slobodu, ako to tak bežne býva. Jasne, vyjde do iného sveta, aký poznal, a keď sa zistí, čo spáchal, bude outsiderom, ale za to si môže takýto odpad sám. Ťažko mi je tieto individuá nazývať ľuďmi. Doslova ma boli srdce, keď o život prichádzajú takíto mladí ľudia. Keď odídu starí, akože naozaj starí, ktorí si odžili už svoje roky života, je to úplne iné. Takúto smrť beriem, ale deti, mladí plní života a aj starší, ktorým stále svet leží pri nohách. Nie je to fér, ale všetko sa deje z nejakého možno v tú chvíľu ťažko pochopiteľného dôvodu. Čo si myslíte? Dalo sa smrti Elly nejako predísť? O svoje názory sa so mnou podielte v komentároch a nezabudnite na like a odber. Určite ma tým všetkým veľmi potešíte. Ďakujem vám veľmi pekne, vaša Krymianka.